Assalamu alaikum. V dnešnom videu som chcel v podstate zhodnotiť, kde sa teraz v islame nachádzam, čo sa deje a tak, lebo na tento kanál som veľmi nepostoval. Od mojej šahady alebo prijatia islamom prešlo okolo 3,5 roka. Veľmi veľa sa toho stalo od tej doby, čiže už len to, že som začal praktizovať, našiel som si komunitu, žil som v Prahe v tej dobe, pocestoval som po svete v rôznych krajinách, od Saudskej Arábie, Mekka, Medína, Dubaj, Abu Dhabi, Turecko, Cyprus, Bosna, rôzne európske mešity, všade možne. Čiže rozšírili sa mi obzory v realite, v praxi, taktiež v tejto československej umme. Som spoznal takmer všetkých členov, ktorí robia niečo pre islám, z rôznych segmentov islámu, čo mi tiež otvorilo oči. A potom v podstate som sa ponoril do štúdia islámu, čiže študujem už dosť dlhšie, asi neviem koľko, 8 mesiacov, ale v podstate študovanie akídy, študovanie fiqhu, študovanie rôznych madhabov a podobne. Toto ma celkom chytilo tiež. Čiže všetky tieto externé veci, ktoré vlastne pomáhajú ľuďom, keď prídu do islamu, zvýšiť ich proste znalosti o tom, čomu v podstate veria, kto je to Boh a podobne. Popri tom samozrejme, ako asi viete, subhanallah, proste rok aj niečo dozadu, sme v Bystrici otvorili malú izbietku a v podstate teraz sa z toho stala obrovská musala, jedna z najväčších na Slovensku, kde som vlastne ako keby imám. A je to v podstate veľmi čudné, lebo ja som chodil na chutby a džumy v podstate po celom svete a počúval tých imámov a teraz vlastne to robím ja. Je to veľmi zvláštny pocit, keď ako konvert toto robíte po 2-3 rokoch v islame, hej. A teraz už trošku dlhšie, ale stále je to proste, cítim, že tam boli proste niektoré skoky v mojom vývoji, ktoré bežní ľudia nezažijú. Ešte aj to, že som na YouTube, na tom anglickom kanáli a všetko bolo vlastne verejné, celá tá moja šahada a celý ten proces mojej identity stania sa moslima bol v podstate nejaký verejný proces, čo je tiež taká celkom zvláštna skúsenosť. Zdá sa, že sa toho stalo strašne veľa, kde som sa posunul a neviem čo, ale v realite, ak si spomeniem naspäť 3,5 roka dozadu, alebo koľko to bolo, 4, tak keď som sa stával moslim a tých pár týždňov predtým a po šahade, boli najlepší v mojom živote v tom, že v podstate tá čistota toho srdca, čiže nejaké ego alebo niečo také tam vôbec nebolo. Bolo to čistá nia, čiže čistý zámer stať sa moslimom. A v podstate ten pocit, že som v podstate nepotreboval tento svet, vôbec ma nezaujímal môj biznis, nezaujímalo ma, čo sa deje v spoločnosti, nezaujímali nič. Bol to proste tunel na islam. A mal som v podstate pár mesiacov, v ktorých som bol fakt čistý, v podstate ako také malé dieťa, že som nerobil hriechy, robil som dobré skutky, ako fakt som si to nabaľoval veľmi dobre. Ono sa to veľmi zvrhlo odvtedy, hoci v podstate ten progres v zorientovaní sa v islame, kde som, čo som, v nejakom ponorení sa do hĺbky v rôznych témach je tam. A už len to, že máme tú komunitu, bla bla bla, tieto všetky veci, to je tiež veľmi dôležité, akože tá externá výzva v tom islame je proste tam a musí ju človek brať, ale myslím si, že som proste zabudol na to si stále očisťovať tú moju nia, tú moje srdce a vlastne tam teraz trpím a na toto sa chcem teraz zamerať, pretože všetky tieto veci, debaty s kresťanmi, s ateistami, vnútroislamské polemiky, to je fajn, ale to ťa nerobí dobrým človekom, to ti nič nedáva. V podstate tieto témy sú fajn, ale treba sa v nich orientovať, samozrejme, treba mať nejaké znalosti na obhajobu svojej pozície, ale netreba sa tomu príliš venovať, lebo zabudneme na to, čo je dôležité, a to je uctievať Boha, ale v podstate robiť to v každom akte tejto existencie, čiže o to, ako sa zobudíme až po večer, to nie je len o modlení, to je o všetkom. A nezabúdať na to, že sme stvorení, nezabúdať na to, že tu sme na chvíľu, nezabúdať na to, že toto je test a o chvíľu budeme mŕtvi, nezabúdať na to, že všetko, čo hovorím a všetko, čo som tu urobil, je zaznamenávané a budem to musieť vysvetliť. Nezabúdať na to, proste človek zabudol. To zabudnutie na to potom spôsobuje to, že robíme hriechy. A tie hriechy nám nechávajú v podstate také čierne bodky na srdci. A
Po chvíli vlastne viacero islamských vedcov, Al-Ghazali hovorí o tom, že ak tvoje srdce ščerná z tých hriechov, tak v podstate nerozoznáš dobro od zla. Čiže v podstate budeš si myslieť, že robíš dobro, ale v podstate robíš zlo, alebo naopak. Čo je v podstate tam, kde je táto spoločnosť dnes. Čiže tomu sa chceme vyhnúť a okamžite, keď máme hriech, samozrejme robíme pokánie a taubu, ale treba robiť viac. Treba robiť viac. A myslím si, že toto je tá skutočná hodnota, hej, že proste to aj nemoslimovia chápu, že robiť dobré veci je dobré, hoci nemajú vieru, čiže to je veľký problém, lebo bez viery Allah nepríjma dobré skutky, ale stále tie dobré skutky sú polovica tohto dínu, alebo tá očistá srdca. A nemali by sme na to zabúdať, lebo v podstate, ak sa príliš sústredíme na tie externé veci, ktoré sú mimoriadne dôležité a môžu ľudí vypalkovať z islamu, ak sú proste úplne niekde mimo. Čiže ak ale sme už v podstate zastabilizovaní, vieme, čomu veríme, vieme, prečo tomu veríme, vieme, čo je islam, čo nie je islam, vieme, čo je sunnický islam, vieme, čo nie je sunnický islam, vieme, kto je proste kde a vieme sa v tom zorientovať. Trvá to pár rokov, samozrejme, vieme sa pomodliť, vieme po arabsky povedať al-Fatihu, vieme základné úkony modlitby, vieme si urobiť vudu, máme možno aj madhab vybraný už, blá, blá, blá. Ak tam už sme, tak v podstate myslím si, že tá očistá srdca je základ a tam, to je ten level toho islamu, kde nás proste sa snažíme dostať, aby nás v podstate sme robili každú jednu vec v tomto svete tak, ako keby nás Boh videl. To, ako ideme na vecko, to, ako proste idem po ulici, čo robím. A v podstate je to strašne ťažké. V dnešnej dobe sa topíme v hriechoch. Táto spoločnosť, tie hriechy sú všade okolo nás. Nie je to ani ako keď som ja vyrastal. Internet a všetko nám proste dávajú prístup k týmto hriechom, k veciam, ktoré nás môžu zobrať proste do riadneho pekla. Čiže ja v podstate už žijem v podstate len tak, že akože prídem do mešity a tu aj pracujem. Nechcem nikoho vidieť, mňa proste strašne ma už táto spoločnosť unavuje z toho, že ako žije a fakt sa chcem zamerať na to, aby som si očistil tú moju dušu predtým, než umriem. Čo nikdy neviem, kedy bude a vlastne môj taký sen je zostarnúť niekde v nejakej krajine s nejakou mešitou, neviem, niekde v Bosne alebo niekde v Saudskej, alebo to je jedno kde a vlastne byť ako taký starý detko tam na fadžora a recitovať Korán. To je proste, neviem, toto je proste nejaká vízia môjho života. Momentálne to je nepraktické, lebo mám v tejto duni ešte niečo, čo musím tu robiť a postarať sa o ľudí a neviem čo. Niekto si myslí, že wow, 3,5, 4 roky v islame, že otvoril si mešitu, je to, bum, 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 bum. A je to akože super na ego a takto, že som veľký hráč, ale potom si uvedomím, wow, pred 4 rokmi som mal možno lepšiu nihu a lepšie, som bol možno vyššie v očiach Božích, metaforických, ako teraz. Hoci tu v Duni, možno viac som toho nahromadil, aj v rámci našej komunity, ale v očiach Božích som na nižšej priečke. Čiže treba sa starať o to, ako nás vidí Boh a nie ako nás vidia ostatní a ako nás vidí táto spoločnosť, alebo my sami seba. To je trik. My sami seba vlastne musíme čekovať, lebo vlastne naše ega môžu vystreliť a fakt nás zničiť. Treba si dávať pozor na to, nad čím rozmýšľame, aké máme myšlienky, kto nám ich dáva. A analyzovať to, lebo nie všetko, čo k nám chodí a myšlienky, ktoré prichádzajú, sú od nás, niektoré nie sú naše myšlienky. Treba si dať na to pozor. Čiže tento battle sám so sebou, jihad nafs, jihad, tento battle sám so sebou je ten najväčší battle a nikdy nebude končiť až do momentu smrti. Vlastne každý deň bude battle, každý deň bude súboj sám so sebou. Čiže to je vlastne môj hlavný nepriateľ, som ja, moje ego. A taktiež Satan, samozrejme, ale tieto dve veci sú väčší nepriateľ ako čo sa deje vonku, politika, blá blá, ďalšie skupiny, neviem čo. Netrápi ma to. Akože je to dôležité vedieť, treba sa v tom orientovať, ale počase je to také, že neposúva ma to ďalej, nudí ma to, chcem ísť hlbšie. Čiže tak, začali sme koránske hodiny v našej mešite, učíme sa tajwid, čiže recitácie Koránu. No a myslím, že to je cesta. Cesta je cieľ je cesta, Kali, ale nie. Čiže tak, takže len také rýchle video shrnutie, kde som. Inak rastieme, komunita rastie, Slovákov pribúda, šahady pribúdajú, takže nebojte sa, sme tu a sme establishovaní, zastabilizovaní a uvidíme, kam to dotiahneme. Takže tak, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.